Bojíš sa spať sama. Keď zavrieš oči, máš pocit, že ťa niekto sleduje. Desí ťa každý tieň, každý zvuk. Zle spíš. Skúšaš všetko možné, ale nič nepomáha. Z liekov na spanie máš nočné mory a všetko je len horšie. Trápi ťa to a nemôžeš s tým nič urobiť. Boh, ktorý ťa stvoril, ťa chce oslobodiť od tohto strachu. Ježiš môže naplniť tvoje srdce pokojom, ktorý ti tak veľmi chýba. Obráť sa k nemu v modlitbe a požiadaj ho oň, pretože on ťa počuje.